Dobre, takže nachádzame sa v Hrubej Borši a vchádzame do domu číslo 2, ktorý je presne zrkadlovým obrazom toho čísla 1. Sme opäť v chodbe v takej časti pre nejaký šatník. Na chodbu sa dá prejsť samozrejme z dvojgaráže, ktorá ide priamo od cesty s zázemím a s technickou miestnosťou. Technické miestnosti sú klasicky rozvody, elektrina, alarm, kúrenie, elektrické poistky v garáži. Samozrejme prechádzame vlastne cez chodbu do obytnej časti prvého poschodia, kde vlastne je spojená jedálenská obývacia časť s kuchyňou. Kuchyňa je predpripravená, zásuvky, voda, všetko. Takto vlastne je jedálenská časť. Na spodnom poschodí máme ešte vlastne spojenú kúpeľňu so záchodom, že v zadnej časti záchod, predpríprava, vaňa alebo sprcha, umývadlo, zrkadlo, svietidlo, vlastne schodisko na prvé poschodie, priestor pod schodami je u mne využitý ešte ako odkladací priestor a podlahové kúrenie. Na spodku máme ešte jednu miestnosť, ktorá môže byť využitá buď ako pracovňa alebo hosťovská, tiež s východom na terasu do zadnej časti. Že potom vlastne ideme na poschodie do tzv. Nočnej časti, kde sú 3 izby, kúpeľňa a toaleta osobitne. Takže presne oproti schodom sa nachádza predpríprava na kúpeľňu, hornú kúpeľňu, na toaletu. Tento dom má troška iný pôdorys horného poschodia priečky ako ten druhý. Takže tu už schodby sa vie ísť na terasu a vlastne vchádzame do spálne. Spálňa zhruba 4x4 metre, spojená so šatníkom, dokonca zo šatníka, kde môžu byť stáne skrine naľavo, napravo, sa dá výjsť na terasu, na ktorú sa dá výjsť aj z chodby. Takže terasa je vlastne nad garážou a nad technickou miestnosťou. Vyzerá veľmi podobne ako v tom druhom dome. Takže spálňa, šatník, chodba, schodisko a východ na krásnu terasu. V prípade. A pokračujeme ďalej vlastne cez šatník po zvyšku horného poschodia, čo sú 2 obytné miestnosti situované na zad pozemku, čo môžu byť teda buď detské izby, alebo opäť hosťovská izba, alebo pracovňa. Zhruba rovnakej výmery 4x4 metre. Takže asi takto. Sú tu rohové okná, je to krásny presvetlený dom, moderný.